integrácia svíti na všetkých rovnako. Páči sa mi, že zdravé deti vedia medzi seba prijať aj choré deti, ktoré si vedia užívať svoj život, aj keď majú veľa problémov a ich osud nie je ľahký. A že sme si všetci rovnocenní, keď máme oblečené biele tričká. Páči sa mi aj rozdávanie cien rodinám, ktoré to potrebujú. Vy ste veľmi dojatá. My vám želáme veľa šťastných kilometrov, aby vám to zjednodušilo, uľahčilo život, ktorý určite nie je jednoduchý. Integrácia nie je len o koncerte. Integrácia neučí len deti, aby sa navzájom mali radi, aby mali väčšiu úctu jeden k druhému, aby sa viacej chápali, aby neodcrkovali deti s inakosťou na druhú stranu. Projekt Integrácia plní deťom sny už 15 rokov. Dobré skutky a vzorné správanie detí odmeňuje zážitkami na celý život.